Juhu! Kam juhu? Nestavíme nič? Nie. Boha, krúti sa mi hlava, už budú na oči. Nie! Dosť srandy! Ako? Ja si tam radšej nesadnem, bo sa stávať nedostanem. Hej, vyskoč a zomriem! Nevládzem. Ty bol podľa mňa sám. Poďme oni. Ako potláčne dvaja, pravý sa auto. Nie! Idem dole! Ideme ľudia. No ako ne?